Tak ja som videl, že tam vpredu už 10 ľudí už mali nejaký náskok, si 30 sekúnd alebo koľko, a potom Mugerli z Amplacu, ten si tam nastúpil po nich, tak som si ho doskočil, sme sa prestriedali a sme si ho došli tam v tej ďalšej dedine, teda tú skupinu celú. Tá skupina dobre nespolupracovala a v takom nejakom kopci, tuším na to Hrnčiarove, či kde to bolo, tam Polivoda trochu pridal. Máďo išiel za ním, no tak ja som si ich doskočil potom, keď som videl, že henty sa tam obzerali, no tak nám tam ostalo asi 30 sekúnd náskok alebo koľko. A potom nás došiel až na tom Štembergu ten Mugerli, ale toho sme ani nevideli, ten len preletel okolo nás. Ten Mugerli, on išiel parádne, úplne inde bol, ako všetci ostatní. Potom už nás ostalo asi 8, tak už to bolo celkom dobre, už sme akože striedali a potom nás došli 30 pred cieľom. Ale tak určite som spokojný, no aspoň trochu, a ako sú to veľké preteky, tak aspoň trochu som sa si myslím, že ukázal v takom dobrom svetle.